Zdravie patrí nesporne medzi najväčšie dary, ktoré človek dostal do vienka. Práve preto sa základná škola na Bernolákovej ulici zapojila do súťažno-vzdelávacej aktivity Hovorme o jedle a do výtvarnej súťaže Chutné malovanie. V spolupráci s Centrom voľného času a ich fotografickým krúžkom sa zapojili aj do fotografickej súťaže Očami gurmána. Všetky pripravované aktivity sa niesli v duchu myšlienky, že jedlo znamená radosť a pôžitok, zdravie a prevenciu. My tu kreslíme o zdravom dni. Máme tu, ako sa zdravo stravovať, ako zdravo športovať, čo je zdravé, čo je nezdravé. Máme tu tak veľmi toho zdravého, ale aj veľmi toho nezdravého. Máme tu aj zdravý životný štýl. Tu ešte my dokreslujeme pyramídu, ako sa zdravo stravovať. Od sladkého, slaného a aj tuky, aj cestoviny, zemiaky, až po všetko zdravé. Pripravili sme si tu wafle s chia semienkami a ovocného ježka. Tu chlebičky spravené a wafle, mrkvový koláč a ovoce. Mne najviac chutia tie wafle. No, mali sme takú matematiku zdravú a robili sme takéto pracovné listy a potom sme boli u šiestakov a ochutnávali sme u nich všelijaké veci a mali tam také všelijaké dobré veci a potom sme išli zase do triedy a tam sme si nachystali a potom tam prišli aj šiestaci a my sme potom sa chystali tiež robiť také veci. Robíme pyramídy a jeme zdravé jedla. A ktoré sú podľa teba zdravé jedla? Zdravé jedla sú trebárs jablka, alebo hrušky, alebo mandarinka a petržlen. Dobre. A tebe čo tak teda najviac chutí z tých zdravých jedál? Napríklad paprika a mohla by byť aj mandarinka. Dneska sme krájali ovocie, potom sme ho skúšali a pozerali sme prezentácie. A si ochutnala nejaké to jedlo zdravé? Skoro všetko. A čo ti najviac chutilo? Asi jahodové mafiny od pani učiteľky. My sme dneska robili, najskôr sme mali prezentáciu a potom sme robili záhradu a potom sme ešte robili ústa a ešte budeme hrať hru kompot. Mne nechutilo najviac hrozno. My sme robili ústa a tam sme dávali ovoci, výrobky, co sa nejedie. Sladkosti, čokolády, pivo, nezdravé jedlo. 15. oktobra je deň zdravej výživy. Pripravovala som si takú prezentáciu. Mám tady napríklad pyramídu, čo sa má jesť najčastejšie a čo nie až tak veľa. Potom tu mám vitamíny, ktorý vitamín čo pomáha. Napríklad vitamín A, problémy so zrakom, oslabená imunita. Takže ráno sme začali s prezentáciou našej jedla, co sme spravili. Potom sme mali súťaž o najlepšie smúty a završili sme to výrobou palaciniek. Všetko, čo je zdravé, je dobré. Prevažne ovocie. Áno. Dobre. My robíme banánové lievance. S čokoládou. S ovocia mám najradšej jablko a najradšej mám papriku. Ešte pečieme koláč a pizzu, takú zdravšiu. Žiaci počas dňa ochutnávali rôzne druhy ovocia a zeleniny.
S pomocou učiteľov pripravili chutné a zároveň zdravé pokrmy, nesladené nápoje a rôzne zdravé dobroty.